Začal sa posledný novembrový týždeň, tak sa poďme pozrieť, aké dni nám koniec novembra prinesie. Vravievalo sa síce, že od Kataríny až po Ondreja sotva sa aj pod Perinou zohrieme, ale až také kruté to podľa všetkého nebude. Vítajte pri aktuálnej predpovedi, príjemný večer. Vplyv tlakovej výše, ktorá k nám zasahovala od severovýchodu a aj dnes ovplyvňovala počasie na Slovensku, prechodne zoslabne, pretože sa stiahne viac do vnútrozemia, aby trochu uvoľnila priestor pre postupujúci frontálny systém. Ten sa dnes priblížil od západu aj k nášmu územiu a v noci a zajtra bude cez nás postupovať smerom na východ. Znamená to, že zajtra bude u nás oveľa viac oblačnosti a vyskytnú sa aj zrážky, najmä však na strednom a východnom Slovensku. Z jeho oblačnosti už pršalo nad západnou Európou a pršať bude spočiatku aj u nás, ale ako sa bude presúvať smerom na východ, tak sa bude za ním postupne ochladzovať a preto sa budú zrážky postupne meniť z tekutého skupenstva na tuhé, čiže niekde môže už aj snežiť. Cez deň by to mali byť zrážky dažďové alebo zmiešané, niekde však môže aj slabo snežiť, záleží to samozrejme od teplôt. Podobne ako včera, tak aj dnes bolo v rámci Európy najteplejšie na jej juhozápade, kde sa vplyvom južného prúdenia teplota vyšplhala napríklad na Malorke až na 24 a v Marseille mali okolo 20 stupňov. Naopak najchladnejšie je na severovýchode Európy, kde teplota klesla dnes v Mínsku na poludne až na -7 stupňov. Ešte ďalej na severovýchod sú celodenné mrazy, ako to ukazuje podľa sfarbenia aj tento predpovedný model. V strednej Európe sa tiež ochladí, takže v najbližších dňoch sa budeme musieť poriadne poobliekať. Slovensko sa bude zajtra nachádzať v teplotnom pásme od 0 do +5 stupňov. Na severe môže byť ešte o pár stupňov chladnejšie. No a ešte zostáva predpovedný model vetra. Dnes fúkal vietor iba slabo alebo bolo úplne bezvetrie. Na západe fúkal väčšinou od juhovýchodu až juhu, naopak na východe zasa od severovýchodu až východu. Zajtra bude fúkať iba slabo, čo je dobré, pretože nám aspoň nebude znásobovať pocit chladu. Cestári by mali byť v noci v pohotovosti. Katarína sa predsa len rozhýbe a do rána môže priniesť na cesty stredného a východného Slovenska aj okolo 5 až 6 cm snehu, preto s tým rátajte a nepodceňujte počasie. Okrem toho môžu mokré cesty namrzať, preto pozor, aby vás niekde neprekvapil šmik. Dúfam, že máte už vaše tátoše prezuté. No a poďme na noc. Do rána sa obloha postupne od západu na celom Slovensku zamračí, na mnohých miestach aj rozprší. Pri nízkych teplotách preto nie je vylúčené, že sa bude tvoriť poľadovica. Rátať treba už aj so zmiešanými na severe a východe aj so snehovými zrážkami. Nasnežiť by mohlo v severných lokalitách do rána zhruba do 5 až 6 cm. Do rána sa vzduch ochladí na +4 až -4 stupne. No a aby sa predsa len nepovedalo, tak zajtrajšia Katarína nakoniec prinesie biely pozdrav, najmä však na stredné a východné Slovensko. Tu na juhu môžeme zostať pokojní. Na západe Slovenska nás čaká počasie oblačné až zamračené, spočiatku aj s dažďom, v Trenčianskom kraji so zmiešanými zrážkami alebo možno lokálne aj so slabým snežením. Postupne však zrážky ustanú. Teplota vystúpi na 5 až 7 stupňov. Vietor bude fúkať iba slabý. V Žilinskom kraji bude zajtra prevládať tiež počasie oblačné až zamračené. Na viacerých miestach sa vyskytnú zmiešané alebo snehové zrážky. Na severe vystúpi teplota iba na 1 až 3 stupne. Smerom na juh sa budú zrážky meniť na tekuté, teda má tu skôr pršať. Teplota vystúpi pri slabom vetre na 4 až 5 stupňov. No a na východe našej krajiny bude tiež oblačno až zamračené, miestami so snežením alebo so zmiešanými zrážkami. Bude tu dosť chladno, a to od 0 do +3 stupňov. Našťastie má fúkať iba slabý vietor. V horských oblastiach bude zajtra podobne ako v nížinách, to znamená, že rátajte s oblačnou až zamračenou oblohou, z ktorej bude slabo snežiť. V nadmorskej výške 1500 metrov budú -3 stupne. V stredu sa už počasie o niečo zlepší a ukáže sa aj slnko. Biopredpoveď sa nezmení, aj na zajtra predpokladá dvojku, čo je slabá až mierna záťaž. Zhoršenie počasia bude len prechodné, takže bude to pre nás, ale hlavne pre cestárov, len taká generálka pred začínajúcou zimou. V ďalších dňoch sa totiž k slovu dostane opäť tlaková výš od severovýchodu, takže sa k nám vrátia ranné hmly, nízka oblačnosť a lokálne mrholenie. Ku koncu týždňa k nám začne dokonca prúdiť od juhu teplý a vlhký vzduch, v ktorom sa budú tvoriť zrážky. Preto bude okrem zamračenej a hmlistej oblohy ešte aj miestami daždivo. Teplota sa bude v týchto dňoch cez deň pohybovať zhruba od 0 až do 6 až 7 stupňov, no a v noci bude silnejšie mrznúť najmä na severe. Na juhu Európy sú teploty ešte stále celkom vysoké, takže napríklad v Taliansku sa budú pohybovať od 14 do 21 stupňov. Počasie má byť prevažne polooblačné alebo dokonca až slnečné, ale to až po rozplynutí ranných miel. Iba juh bude viac zamračený a aj s dažďom. Aj v Turecku budú zajtra miestami prehánky alebo búrky a teplota sa bude na pobreží pohybovať okolo 16 až 17 stupňov.
Na severe už zavládla zima, takže v Štokholme bude zajtra 5 stupňov, ale počasie sa tam výrazne zlepší. Po dnešnom upršanom dni bude zajtra pre zmenu slnečno s rannými hmlami. No a zamračenú oblohu budú mať naopak zajtra po celý deň v Paríži, ale zrážky sa neočakávajú. Teplota sa tam vyšplhá maximálne na 10 stupňov. V írskom Dubline aj v Londýne bude celkom príjemne, prevažne polooblačnosť, teplotou zhruba 9 až 10 stupňov. V Karibiku pokračuje slnečné počasie, ale treba rátať aj s prehánkami alebo s búrkami. Teplota sa bude pohybovať okolo 28 až 33 stupňov. Tak toľko dnešná predpoveď počasia. Večerný program na Markíze pokračuje o 20:30 rodinným seriálom Búrlivé víno. O 21:40 prídu na rad farmári, no a o 10 minút 11 skončíme všetci v kredencii. Ja vám želám príjemnú zábavu a pekný večer. Dovidenia opäť zajtra.